vyzerá zadokolka. Je tam Vojci, Kuka, Mustangu. Teraz máme podrábku dvoch tiež stáli účastníkov. 46, ľavá noha Gustav Ložka, ide za Tomáš Vavro. Rozdiel je ten, že Leon je štvorkolkový, či na tých prvých metroch samozrejme získa niečo. Ale na veľkú zaujímavosť túto kategóriu vedie stredokolkový Leon Pichláke. Čiže boli na 8 míle a 3 na 4 míly. Zaujímavosťou dnešných pretekov, priatelia, je fakt, že okrem slovenského pohára sa tu bude aj majstrovské kolo, alebo sa jazdí majstrovské kolo českého sprinterského šampionátu Automoto-Sprint ČR. A toto kolo sa tiež započítava do šampionátu Slovenskej motocyklovej federácie. Doplnkom bude pomalý, ale veľmi pomalý sa rozbiehajúci zraz jedinečných tuningových aut, najkrajšie upravené auta v rámci slovenského seriálu Car Fans Cup 2017. To je sa spoločne so zrazom amerických aut. Chodenie so sexy, ale veľmi pomaly sa rozbiehajúci zraz jedinečných tuningových aut, to najkrajšie upravené auta v rámci slovenského seriálu Car Fans Cup 2017. To je sa spoločne so zrazom amerických aut. Zaujímavé autá, Ford Mustang, Vojtech Mucha v ľavej dráhe, v pravej dráhe Přemek Kolek, Škoda 120, tých 180 kW, to znamená, máme tam jeden motor, edukujem, samozrejme, nemám overené informácie. Ak dobre počítam, alebo ak dobre pozerám na hodinky, 4-5 minút kvalifikačných jazd automobilov. Škoda 120 označila 4 turbo a Audi S, respektíve RS6 z Profituningu. Samozrejme Audi, presne to, čo od neho očakávame, ale Škodovka musíte uznať, že vôbec nebola márna.
Máme BMW M4 z Profilingu, čiže Škoda 125 1.4 turbo a Audi S, respektíve RS6 z Profilingu. Čas podaný tej Audi S6 starého. Neboj sa, ja tu si budúvať. Škoda 1.4 turbo. Beznú z Golf TDI. Nepoznáme beznú špecifikáciu motora. Ivo tvrdí, že to je motor z Fabie 1.4 s turbom, ale neviem, či je to OHVčko alebo 16 kWh. To sme sa nedozvedeli. Podľa toho, ako to ide a že to ešte stále ide. Je tam markantný rozdiel, ale mám pocit, že Peter aj túto jazdu doslova vypustil, keď sa len odviezol. Takže teraz tu červenou monstru v pravej dráhe Fiat Seicento. Silvester Kočala, Fiat Seicento 1.4 údajne, samozrejme turbo 300 kW, Přemek Kolek v ľavej dráhe Škoda 120. Dobre, už som myslel, že to bude normálne Škoda 120. Čo mu sa... Bela. A ty čo tu? Takže aby ste vedeli, Přemek Kolek v Škode 120, pretože Přemek Kolek na vedráhe.